Ahojte, príjemné popoludne, tu Miro. Sedím v altánku dneska vonku. Konečne prestalo po 2 dňoch pršať. No a tak som sa rozhodol, že si vidím von, spravím si kávu. Dám si jednu cigarečku malú, len tak na pohodu. A ak sa vám mi bude chcieť, preberiem pár vecí. Ak nie, tak nie. Takže 24. septembra skončilo nám už leto na Slovensku. Tak koľko času sa neúprosne točí ďalej, takže po veľmi zvláštnom lete tento rok, lebo keď sa tak zamýšľam nad tým, nemôžem povedať, že by to leto bolo extrémne horúce. Pamätám si za poslednú dekádu oveľa viac, myslím, extrémnejšie horúcich, ako dní, kedy fakt, že také sú bomby vonku, že sa ti nechce. Neviem, nepríde mi to, že tento rok bolo takých dní veľa, ale zároveň neviem ani, že by bolo sucho tento rok. No nebolo také sucho, takže ale asi na túto otázku by skôr štatisticky odpovedali nejakí klimatológovia, ale čisto pocitovo, no. Takže zvláštne leto je za nami a jeseň už prebieha, uvidíme. Takže tak spravil som si dobrú kávičku. Takže väčšinou nedávam si cukor, ale dneska mám trošku chuť dať si cukor do kávy. A popri tom tu je krásavica. Takže je to Monte Cristo Club, tak uvidíme. No. No neviem, čo by som povedal. Dobrá je. Nemám dneska nejakú tému, len tak som chcel. Mal som potrebu si zapnúť tú kameru a čaká ma zvláštny týždeň. Dúfam, že nebude moc náročný. A že prejde celkom v pohode. Dejú sa veci. Začínajú sa tvoriť všelijaké zvláštne veci v mojom živote. Zasadili sa rôzne myšlienky, takže uvidíme, ako vyrastú. A možno budú veľmi významné, možno nie, možno to zanikne. Uvidíme. Nechcem o tom ešte zatiaľ hovoriť, lebo je to skoro a uvidíme, ako sa to ukáže. Takže tak. No. Počujete, hrdličku? Príjemne. Dúfam, že to je inak počuť na tom mikrofóne. Celkom dobre. Dneska vyšlo aj nové video od Dry Creek Wrangle School, čo je chlapík, ktorý ma dosť dobre inšpiruje. A uznávam ho. No a veľmi zaujímavé video, také osobnejšie, tak to som dneska pozeral. Výborná. O káve. Môžem povedať pár slov o káve, keď už ju tu mám. Momentálne pijem Kolumbiu, s takým zelenou nálepkou od lokálnej pražiarne Vertičo v Žiline.
odporúčam každému, nie je to žiadna platená reklama proste. Veľmi rád ich spomeniem, keďže majú skvelú kávu, už dlhšie od nich beriem. No a naposledy, keď som tam bol kúpiť, tak pani za pultom mi odporúčila túto Kolumbiu a veľmi som spokojný a kúpil som si na test len malé 100 gramové vrecuško, ale rozhodol som sa, že keď ho dopijem, kúpim si celé kilové balenie. To mi vydrží zase, mesiac, dva mesiace mi určite vydrží, lebo pijem v mojej domácnosti len ja sám. V podstate iba keď niekto príde na návštevu s kamarátov alebo brat alebo ktokoľvek, tak mi, ale manželka nepije. Len občas je spravím kapučinko, ale to je veľmi málo kedy. Takže taká káva, každému odporúčam ešte raz Vertičo v Žiline. Takže Monte Cristo dneska plus Vertičo, výborné poobednejšie kombo. A tí, čo sú prekvapení, čo ma poznajú a sú prekvapení, že ma vedia s cigárkou, tak vedzte, že nikdy v živote som nefajčil, ani fajčiť nebudem. Cigarety, tie mi absolútne nechutia a vôbec ma to neláka. A párkrát v živote som to skúsil a bolo mi z toho fest zle. A vôbec to nie je o tom, ja si občas dám buď fajku, niekedy si môžem zapaliť aj fajku do videa, niekedy cigarku, niekedy aj veľkú cigaru, ale na to musí byť veľa času, nie 10 minút. Takže ma nelákalo, nikdy som to nefajčil, ani fajčiť nebudem. Toto je fakt rituál ku káve, kedy si sadnúť, oddychnúť, spomaliť, porozmýšľať. A zadívať sa do diaľky a uvedomiť si, že život, čo to je, ako človek žije, aké je jeho miesto tu, prečo, aký tu má význam. Tak, a toto video nemá byť nejaké hlboké, takže len tak zľahka. Je zaujímavé, že z cigarily, teda z malej cigarky, nikdy mi nebolo zle. Je pravda, že sa teda až tak nešľukuje. No a dobre. A že by som ešte v rýchlosti chcel spomenúť, čo sa teraz deje v najbližších dňoch, týždňoch. Pracujem teraz na jednom projekte pre jednu firmu, kde prerábame s kolegom jedno zariadenie, refaktorujeme celý jeho kód, robíme ho lepším. Takže na tom by som chcel ešte aj dneska popracovať, ak mi vyjde čas, lebo dneska som dohodnutý, idem si zacvičiť do posúvky, pravidelný tréning nedeľný. Takže tam sa idem trošku zničiť a uvidím večer, či budem ešte vôbec mentálnu silu na to, aby som niečo riešil. Ak nie, tak budem pokračovať s pracovným týždeň. Ako starnem, tak už začínam dosť silno pracovať na tom, aby som oddeloval working days a pracovné dni a nepracovné dni a víkendy, pokiaľ sa naozaj nemusí, tak sa snažím nepracovať. Boli časy, keď som makal aj 7 dní v týždni. Zaujímavé, že keď si to tak spätne zoberiem, koľkokrát som mal také blbé poznámky od okolia, bližšieho, vzdialenejšieho, že máš peňazí, Boha, máš toľko peňazí. Ale nikto za tým nevidí tie večery, tie víkendy, kedy človek sedí pri tom sprostom počítači. Tie výjazdy, pracovné cesty a všetko ostatné. A to ešte hovorím popri normálnom zamestnaní. Takže tak, ale ako človek starne, a teraz sa nehrám na nejakého starého, ale proste už tak človek už má nejaký ten rok a dozrieva, tak sa mi
Už si dávam aj na to pozor. No, takže tak. Toľko asi na dnes. 10 minút, nechcem to nejako preťahovať zbytočne dlho. Takže všetkých vás zdravím a snad niekedy budem mať zase časy takto sadnúť, zapnúť kameru, oddychnúť si, dať si kávičku, cigu a niečo povedať. Tak sa majte.